Ahoj. Ja počkaj, ona je... Bude dobré. Máte za sebou prvý zápas a to víťazne s Topolčanmi, takže čo vám tento prvý zápas dal a ukázal? Tak samozrejme v prvom rade začína príprava pred súťažou. Máme nejakých hráčov nových, skúšame hráčov, ktorí hrali minulé v juniorke. To znamená, sledujeme hráčov, ako sa zachovajú v týchto situáciách, kritických tých zápasoch, ktorých v podstate ešte, ako sa hovorí, nehrá o body. Každý sa chce nejak presadiť a dostať do mužstva. Takže viac menej, aj keď sme vyhrali, videl som tam nejaké chyby, ale bol to nás prvý zápas na začiatku tohto predsezónneho obdobia, takže uvidíme, sme radi. Samozrejme, bereme to vždy ako za povinnosť, keď hráme doma, aby sme sa predviedli čo najlepšom svetle, aby sme prilákali tých divákov. Pravý rozhodujúco veče sa myšľovaný. Kúpal za prkom. Zalej zraž, vrsto!